Jurgen Klopp sa stáva novým trénerom Realu Madrid. Dobre, prepáčte mi, zatiaľ len skúšam, ako by to znelo. Na druhú stranu, poďme si povedať nové zaujímavé infošky. Pretože táto saga s trénerom Realu Madrid začína pripomínať jeden veľmi dobre premyslený seriál. Alebo tureckú telenovelu, ako chcete. Samozrejme, ak vás moja tvorba baví, tak určite dajte follow a poďme sa na to pozrieť. Všetko ide teraz okolo Tonyho Kroosa. A jeho návrat do Realu Madrid, konkrétne do štruktúr klubu, je viac než blízko. Ak teda všetko vyjde, Kroos by mohol mať nejakú pozíciu ako Zidane v roku 2010, to tuším bolo. Proste, že by mal fakt veľké slovo v tom klube, že by hovoril aj do toho, aké prestupy sa budú diať, do zostavy a všetko toto podobné. Čo by bola totálna pecka. No a práve Tony Kroos by mohol byť ten človek, ktorý by presvedčil Jurgena Kloppa, aby sa vrátil k trénovaniu. Aspoň takto sa to teda píše. Pretože ak ide o Joseho Mourinha, tak Real Madrid údajne nechce zaplatiť tú výkupnú klauzulu, ktorú má. Ale momentálne sa všetky informácie točia iba okolo Mourinha a Kloppa. Akože poviem vám za mňa, toto je asi vysnívaná dvojica, ktorú si proste chce podľa mňa každý z nás v Reále Madrid predstaviť. Ale samozrejme The Special One je tiež kapitola sama o sebe. Takže napíšte, ktorého z týchto dvoch trénerov by ste radi videli v Reále Madrid, ja sa mi lúčim a čaute.